Ja si pamätám, keď sme tu boli minulý rok na jedných z prvých tréningov a tiež prišli kolegovia zo Staly Gožov sem a tréner bol natoľko očarený miestom a vôbec dráhou a všetkým tým, aké tu máme podmienky, že povedal, zrodila sa mu v hlave taká myšlienka, že tak tu by som chcel spraviť sústredenie na druhý rok. No a dá sa povedať, že tak nejako celý rok sa to pripravovalo, ten plán a tak ako povedal, tak aj bolo. Skoro týždeň. Od 1. marca celý extraligový plochodrážny tým z Goržova BHA trénuje po žarnovických kopcoch a samozrejme na plochodrážnom štadióne. Prvé 3 dni mali kondičnú prípravu a od pondelka samozrejme tréningy už na motorkách. Ide nám hlavne o to, aby sme sem pritiahli aj kvalitných pretekárov, aj zo zahraničia, aj juniorov, aj mládežníkov, aby tí naši sa mohli s nimi tak trošku zmerať, aby videli, ako pracujú okolo motoriek, ako pracujú s telom na motorke počas jazdy, techniku. Takže my sme veľmi radi, že sa nám to podarilo. Ja verím, že našim mladým chalanom aj dievčatám v Speedway Academy to pridá na tom, by sme povedali, takom portfóliu, alebo ako to nazvať, aby boli aj oni takými kvalitnými a makali na sebe. A raz sa potom možno, že prepracovali aj do takéhoto klubu. Ďalšia vec je, že fanúšikovia sem chodia, školy, škôlky. Som veľmi rád, že to tak akože sledujú, sú nadšené tie deti. Takže je to úplne akcia pre fanúšikov a pre našich mladých jazdcov. Okrem fanúšikov sa chodia pozerať na tieto tréningy dokonca celé triedy. Samozrejme hlavne kvôli Maťovi. Samozrejme, Maťo okrem tréningu musel rozdať nejeden autogram a interviu pre novinárov. No na prvom mieste je trénovanie a vlastný tím, zvlášť keď po odchode Bartoša z Marzlíka sa stal kapitánom tohto tímu. Martin je otvartým človekom. Martin je tvrdý človek, no na druhej strane je super priateľom a kolegom. Je tmelom celého kolektívu, lebo cieľom klubu nie je stavanie na jednom lídri, ale na celom kolektíve a vzájomnej pomoci. Vie poradiť, pochváliť. Poliaci si sústredenie v Žarnovici pochvaľovali. Pochodili a popozerali miestne kopce, pamätihodnosti, no najviac ich samozrejme zaujímalo plochodrážne zázemie. Som tu v Žarnovici už tretí raz a veľmi sa mi tu páči. Všetko je perfektne pripravené na tieto naše prvé tréningy. Je tu pekné prostredie, slnko, pohoda. Sme tu s celým klubom, takže čo si viac môžem prijať? Je to super. Varunky pogodové, torové dopisujú, takže je super. Poliaci zostávajú v Žarnovici až do stredy, no plochodrážny štadión si neodýchne. Už v piatok zase prídu na sústredenie z mládežníckeho tímu Lublina, ktorý tu bude až do nedele. No a o mesiac si fanúšikovia doma na Slovensku môžu naživo po prvý raz v tomto roku vychutnať svojho favorita. 7. apríla ma v Žarnovici čakajú majstrovstvá Slovenska, na ktoré všetkých ľudí pozývam touto cestou, pretože ja sám mám veľmi rád tento pretek a pevne verím, že príde čo najviac ľudí, pretože vidieť v Žarnovici všetkých tých fanúšikov a ľudí a známych, ktorí prichádzajú na štadión stále vo väčšom počte, je úžasné a naozaj vidieť plné tribúny doma je to najlepšie, čo môže pretekár zažiť. A my na oplátku chceme tým ľuďom ponúknuť čo najlepšiu show, čo najlepší športový zážitok a o to sa budeme snažiť.